Volám sa Katarína Koleňová a bovenovej technike sa venujem približne od roku 2000, kedy som sa stretla s pánom Jokom Radokom, ktorý bovenovú techniku prvýkrát predstavil v Českej republike v roku 1997. Bovenová technika pochádza z Austrálie, dostala názov po pánovi, ktorý sa volal Tom Boven. Táto technika veľmi jednoduchým a jemným spôsobom uvoľňuje celé telo, fyzický a pohybový aparát. To znamená, že jednak svaly, šláchy, úpony, tým, že je to mäkká technika a pracuje sa s kožou a celým mäkkým tkanivom, tak sa dá ovplyvniť nielen uvoľnenie napätia a obnovenie pôvodného tónusu svalov, ale takisto tá technika pôsobí veľmi dobre aj na úrovni hormonálnej a takisto aj na úrovni emocionálnej. Rovnako tým, že sa častokrát prechádza cez dráhy vnútorných orgánov, tak tá technika má potom aj vplyv na činnosť a vnútorné prostredie. Počas 4-dňového kurzu základného sa človek môže naučiť uvoľniť jednak celé dolné končatiny, to znamená od krížov cez zadné stehenné svaly, lítka, kolena, takisto členky. Robievame ošetrenie ledvín, kostrče, takisto dýchacieho aparátu, prsných svalov, lymfatická drenáž hrdla sa robí, potom je tam ošetrenie horných končatín, takže ramená, lakte. Veľmi dobré ošetrenie je tam pre tenistov, ktorí majú problémy často s tenisovým lakťom. Takisto sa robí ošetrenie predlaktia, zápestia. V rámci tejto techniky sa učíme aj ako uvoľniť čelustný kĺb a takisto ako uvoľniť prípadné bolesti hlavy. Veľmi dobré výsledky sú aj pri problémoch s neplodnosťou, takže táto technika pôsobí na viacerých úrovniach, okrem teda tej fyzickej, pretože veľmi dobre aj sa dajú ovplyvniť emocionálne procesy, ktoré majú vždycky súvislosť s tým, ako používame naše fyzické telo.